Dobrý deň, priatelia. Pred týždňom sme začali realizáciu úprav okolo chaty na Záhorí. Dnes nás čaká finalizácia tohoto časovo náročného, ale veľmi zaujímavého projektu. Ako sa hovorí, nakoniec to najlepšie. Aj preto sa dnes dozviete všetko o tisoch a vyskúšame si v praxi kalové čerpadlo. Pokiaľ vás trápia mravce v domácnosti či v záhrade, poradíme vám ako na ne. No a v záhradnej poradni sa dozviete, čo je to astécky cukor. Ostaňte s nami. Tak sme tu opäť po týždni na Záhorí, na pánstve pána Jozefa a jeho rodiny. Dobrý deň. Dobrý deň, Brian. Od minulého týždňa sa to veľa zmenilo, prestrešenie, predný záhon, čo na to poviete? Je to perfektné. Ja keď som sem išiel, ja som si myslel, že idem do svojej záhrady, ja som sem skoro netrafil. Bol som veľmi milo prekvapený prácou, ktorú ste tu odviedli a som skutočne nadmeru spokojný so všetkým. No ešte nás čaká dosadiť tento záhon, máme už tu hotové okraje a samozrejme šlapakový chodník od prednej brány k chate. Máte ešte nejaké prianie, ktoré by sme vám mohli splniť? Ak sa dorobia tie šlapáky, bude to niečo geniálne, budeme veľmi spokojní celá rodina. A prianie ste mi usplnil. Splnil ste mi ho tým, že ste mi tu nás zmenšil pozemok, o čo menej budem musieť teraz v ďalšom živote kosiť. Tak to som rád. No a nám nič iné neostáva, len pokračovať v rozbehnutej práci. Veľa úspechov. Priestor okolo chaty je naozaj pekne vysadený a upravený. O malú chvíľu sa popasujeme s prerastenými kríkmi a svoje miesto zmenia aj okrasné balvany v tieňomilnom záhone, ktoré čas pochoval pod hustú pôvodnú výsadbu. Ďalším nedostatkom je absencia pevného chodníka, tak aby sa dalo prejsť celým pozemkom suchou nohou aj v prípade dažďa. Ako prvé prichádza na rad prestrihanie a presvetlenie pôvodných krov a vypílenie nebezpečne prevísajúcich suchých konárov zo stromov nad celým zatieneným záhonom. Je samozrejmosťou, že záhradný architekt Peter Jakabovič osobne dohliada na rozmiestnenie rastlín v záhone podľa svojho osadzovacieho plánu. Kým sa pripraví záhon na výsadbu, odskočme si k bazénu, z ktorého treba čerpadlom pred jeho vyčistením odčerpať znečistenú vodu. Ako fungujú kalové čerpadlá, nám vysvetlí pán Švarc. Tak konkrétne pre náš prípad, to znamená, že odčerpanie špinavej vody na to sú ideálne, alebo respektíve sú určené kalové čerpadlá. Kalové čerpadlá majú vyššie postavené nasávacie ústrojenstvo od podložia, tým pádom sú schopné nasať hrubšie nečistoty. Ale do úvahy treba brať aj údaj od výrobcu, ktorý udáva, aký priemer nečistot je schopné čerpadlo nasať. Toto čerpadlo, ktoré je vedľa, vyzerá skoro identicky. Je to nejaký iný typ kalového čerpadla? Konštrukčne je úplne rovnaké ako predchádzajúce kalové čerpadlo, akurát tým, že nie je postavené vyššie od nasávacej podložky a konštrukčne nemá taký veľký otvor ako kalové čerpadlo, nie je schopné nasať také veľké priemery nečistot. Kalové čerpadlá sú primárne určené na prečerpávanie znečistenej vody alebo vody väčších objemov, avšak nevydávajú veľký tlak. To znamená, že pokiaľ prečerpávame vodu kalovým čerpadlom, prakticky nie je možné vodu použiť na ďalšiu závlahu. Maximálne, keď vytvoríme v záhone nejaký járok alebo nejaký odtokový žľab a voda sa nám postupne rozplynie do terénu. Ako funguje kalové čerpadlo? Kalové čerpadlá spúšťa plavákový mechanizmus, ktorý po ponorení na hladinu vody postupne zapne, spustí čerpadlo. Áno. Pokiaľ hladina vody klesá, plavák klesá a postupne čerpadlo uzatvára jeho chod. Na kalové čerpadlo musíme pripevniť hadicu. Samozrejme, že je dôležité, aby nebola použitá hadica tenšia ako 3/4 cola, pretože sa to neodporúča kvôli preťaženiu čerpadla. Podľa toho, akú máme hadicu, bude možné hadicu napojiť na čerpadlo cez rýchlospojku, čo sa väčšinou robí pri 3/4 colových hadiciach. Pokiaľ sú hadice colové a väčšieho priemeru, najjednoduchšie na nátrubok pripevniť eskapaskou. Dôležité je, aby sme čerpadlo najprv ponorili do vody. Dôležité je takisto dávať pozor na to, aby sa neponáralo kolmo, ale pod určitým uhlom, aby sa postupne dostala voda do lopatiek čerpadla. Ano. Až keď je čerpadlo vo vode, až potom ho zapíname do elektriky. Inak by sa mohlo stať, že čerpadlo pri dlhšej dobe chodu na sucho sa môže spáliť. To znamená, že čerpadlo nereaguje, keď mám napríklad takto padnutý plavák na zopnutie do siete. To znamená, že keby sme ho aj teraz spustili, asi mi nebude bežať, ale až v tom prípade, keď mi ten plavák vypláva hore. Presne tak. Pán Švarc, ďakujem vám za užitočné informácie a niekedy na budúce. Dovidenia. Ďakujem za pozvanie.
Dobrý deň. Aj tento týždeň ste nám poslali zaujímavé fotografie, ale aj otázky. Naša diváčka pani Lúbka by sa rada dozvedela viac informácií o rastlinke lípia, keďže počula, že má podobné účinky ako stevia. Dá sa povedať, že lípia je silným konkurentom práve stevie, pretože sa uvádza, že je až trikrát sladšia. Nájdeme ju vo viacerých druhoch, v previslých formách, ale aj tých vzpriamene v rastúcich a v obchodných reťazcoch ju môžeme nájsť pod označeniami lípia, citronová verbena, aloizia alebo aztécky cukor. Túto prezývku si vyslúžila vďaka tomu, že ju používali už práve starí Aztékovia. Podobne ako stevia, ani lípia nie je mrazuvzdorná a tak ju pestujeme buď celoročne ako izbovú rastlinu, alebo ju letníme, čo znamená, že od jary do jesene, kedy nám už nehrozia silné mrazy, ju umiestňujeme von. Nemá rada priame a silné slnko, takže ju môžeme umiestniť v jemnom polotieni. Tam sa jej bude dariť a nakoľko je veľmi aromatická, je dobré ju používať na dochucovanie pokrmov, ale aj rôznych nápojov a osviežujúcich limonád. Lípia má rada optimálne podmienky, čo sa týka aj zavlažovania, čiže ju zbytočne neprelievame, ale ani naopak, nenechávame ju dlhodobo vyschnúť. Je vhodné ju pravidelne zaštipovať a zastrihávať, čím dosahujeme kompaktný a hustejší tvar. Prejdeme na ďalšiu divackú otázku. Pán Peter z Košíc sa pýta, čo je vhodné umiestniť do kompostu a naopak, čo nie. Do kompostu môžeme umiestňovať kvety, suché listie, pokosenú trávu, rôzne iné biologické odpady, takisto aj zvyšky ovocia a zeleniny, ale naopak vyvarujme sa materiálom, akými sú sklo, plast, kov, rôzne chemikálie, ale takisto aj rôznymi chorobami a škodcami napadnuté časti rastlín. Jednotlivé vrstvy, ktoré ukladáme do kompostu, môžeme navrstviť substrátom a je vhodné ho zhruba raz za rok poprehadzovať, čím prevzdušníme a zlepšíme podmienky vnútri v komposte. Dopomôcť k lepšiemu rozkladu môžeme aj použitím rôznych prípravkov, ktoré obsahujú humifikačné látky, aerobné baktérie a práve tieto sú zodpovedné za správny proces rozkladania. Pripomeniem, že urýchľovače kompostu sa používajú vo forme zálievky alebo posypu. Na dnes je to odo mňa všetko a teším sa na vás opäť o týždeň. Dovidenia. Jedna z najdôležitejších nosných rastlín, ktorú použijeme dnes pri výsadbe záhonu, bude tis. O tisoch nám viacej povie odborníčka na túto tému, pani inžinierka Krajčíová. Dobrý deň. Dobrý deň. Viete nám povedať, čo je to vlastne tis, aká je to drevina? A jasné, tis je ihličnatá drevina, ktorá je charakteristická svojím malozeleným vyfarbením ihličia. Je to drevina, ktorá vlastne je dlhoveká. Poznáme vlastne tieto dreviny už od historických záhrad. Tam môžeme nájsť jedince, ktoré sú staré aj stovky rokov. V podstate tis je veľmi dobrá drevina. Je to drevina, ktorá nie je nejak extra náročná. Je to typická tieňomilná drevina. Znáša polotieň, tieň. S tým, že čo sa týka pôdnych nárokov, skôr mu vyhovujú vápenaté pôdy. Ale pokiaľ sú tie pôdy výživné, tak znesie aj kyslejšiu pôdu. S tým, že skôr by to mala byť teda vlhkejšia pôda, vlhkejšie stanovište. Mohli by sme si predstaviť aspoň tie základné z nich? Takže úplne ten základný je Taxus baccata, čiže tí zobyčajní a odrody vlastne z neho sú rôzne, stĺpovité. Napríklad Robusta fastigiata. Je veľa odrod, ktoré sú so žltým sfarbením. Môžeme aj konkrétne vidieť tu kultivár Taxus baccata Summer Gold. Je to vlastne odroda, ktorá je pekný solitér. Dorastá vlastne, je skôr rozložite širší, čiže vlastne mali by sme voliť miesto také, aby tam mala priestor na to, aby sa pekne rozponarila a rozrastla. Zaujímavý je aj napríklad Taxus baccata David. Je to vlastne stĺpovitejšia forma, výrazné to zlatožlté sfarbenie ihličia a taktiež zaujímavá solitéra doplnená vlastne možno nejakými trvalkami alebo nejakým podrastom s tmavším listom. Tu je zaujímavý aj ten detail tej ihlice, ktorá je vnútri zelená a po vode žltá. Áno, a to je vlastne aj typické pre tisy, že oni nemajú pichlavé ihličie, ale ihličie je mäkké. Vieme si niečo povedať bližšie aj k tomu rezu, kedy sa tie tisy strihajú? Áno, v podstate môžeme tvarovať ideálne v
pomrazoch, to znamená v tom období máj a neskôr, kedy vlastne môžeme urobiť aj taký hlbší rez, lebo vlastne tis pekne zregeneruje. Alebo potom ten druhý rez robíme v auguste, septembri, vlastne kým ešte rastlina stihne potom zregenerovať do zimy, aby nám vlastne neomrzla. Vieme ho vlastne použiť aj v týchto typických guľovitých formách vo vidieckej záhrade, čiže určite to uplatnenie má. Taktiež nie len guľaté formy, ale aj kuželovité. Áno. A potom takéto už vrchol toho umenia záhradníckého je určite tis zostrihaný do nejakých bonsajových tvarov. Ako vidíme tuto za nami. Áno, tu za nami. Toto je konkrétne Taxus cuspidata. On má trošku vlastne tie ihličky tak špirálovite točené a v podstate v tomto tvare je to už hotový šperk v záhrade a už sa iba kozmeticky udržuje v tejto forme. Často naši diváci sa zaujímajú práve o problém jedovatosti tisu. Taxus je jedovatá rastlina celá. To znamená, že je jedovaté ihličie. Jediné, čo nie je jedovaté, je vlastne plod, jeho vlastne to oplodie. Ten plod je veľmi dekoratívny, červený a určite láka deti k tomu, aby ho odtrhli, ale v podstate ten samotný plod ich neotráví, čiže nebala by som sa toho. Ako posadiť tis? Tak, ako sme hovorili, je to veľmi nenáročná operácia. Veľmi dôležité je, aby som upozornil na to, že nachádzame sa na záhori, kde sú pieščité pôdy. To znamená, že do pôdy musíme pridať určite substrát pre okrasné rastliny, aby sme rastlinke zabezpečili dostatok kvalitného podložia, v ktorom bude rásť. Jedná sa o balovú rastlinu, je v bale z prírodnej textílie, ktorá sa počase rozpadne, ale ešte tu nepúšťajú korene, takže nemal by byť problém, aj keď nám z tohoto balíku opadala zem, ktorá bola vnútri v kontajneri. Vyzerá to možno trošku násilne, ale treba skutočne takúto rastlinku veľmi dobre upevniť pôde, kľudne to môžeme udupať a tým, že som okolie rastliny takto udupal, prirodzene som vytvoril aj určitú výsadbovú misu. Túto výsadbovú misu jednak využijeme na to, že keď nalejeme vodu, táto voda sa nám nebude dostávať mimo rastlinky, ale čo je aj dôležité, je to miesto, kde môžeme použiť granulované hnojivo. Je to hnojivo, ktoré sa používa v princípe v objeme zhruba 20 gramov na taký 5-litrový objem substrátu, ktorý bol použitý v prípade tejto jamy. To znamená, že sú to dve takéto odmerky, ktoré môžeme rozsypať v okolí koreňového balu s veľmi pomaly pôsobiacím účinkom. Dokonca pôsobí až 6 mesiacov. A samozrejme, keď sme už takto rastlinku pohnojili, treba ju nakoniec zaliať. Takéto minerálne hnojivo môžeme používať aj cez sezónu, má dlhodobý účinok, takže aj je vhodné na prihnojovanie rastlín počas sezóny. Vzhľadom na to, že dnešná realizácia prebieha v takomto krásnom prírodnom prostredí, často v takomto prostredí, ale aj v normálnom domácom, bojujeme s mravcami. Poznáme desiatky zaručených tzv. Babských receptov, či už je to usadenie na skávy, cukor, pivo, soda, bikarbona a podobné veci. Ale my by sme sa dnes chceli zamerať na prostriedky proti mravcom, ktoré sú biologicky nezávadné, biologicky odburateľné a na prírodnej báze. A práve na túto tému som si pozval dneska odborníčku pani Zdenku. Dobrý deň. Dobrý deň. Ja mám skúsenosti z prípravky na bázi piretrinu, což je vlastne extrakt z kopretiny. Pre upresnenie našim slovenským divákom, kopretina je chryzantéma, ale chcem sa opýtať, keď je to výťažok z chryzantém, sú to tie klasické chryzantémy, ktoré si ľudia dávajú na hroby na všech svätých? To by bylo skvělé, kdyby to takhle šlo, ale takhle to moc nefunguje. Ty kopretiny se pěstují zhruba ve výšce 2,5 až 3 tisíce metrů. Ano. Buď to Kenia, Tasmánie, Ekvádor, jsou to víceméně horské kopretiny. Ty se musí za určitých podmínek sesbírat a potom se vlastně extrahuje piretrin jako takový a ten se potom dováží do Evropy
a vyrábí se z něho vlastně účinná látka. Máme těch forem několik, buď to je to prášek, nebo je to postřik, nebo je to sprej. Prášek. Aha, vyzerá velmi vábně. Máte sice pravdu, je to taková krásná růžová barva, ale to je přírodní barvivo. Ano. Takže se vůbec ničeho nemusíte obávat. A je to hlavně oddělené, aby to nebylo jako cukr. Ano. Protože, řekněme, důchodci velmi rádi míchají cukr nebo cokoliv je bílého do čaje nebo do kávy. Z tohoto důvodu je to vlastně růžové nebo růžovo-červené. To, co je ale potřeba říct, je tam přidaná hořčina, čili se prakticky nemůže stát, že si tady tyto děti spletou s nějakým bonbonem nebo s nějakým vlastně sladkým práškem a ta hořčina, pokud by ten prášek požili, buď to vyplivou, nebo jim to vůbec nechutná. To stejný, pokud by se třeba do toho dali psi, kočky, jim to nechutná, to většinou vyplivou. Ano. A přesto, pokud by měli apetit a dali si to, tak se jim nic nestane a je potřeba jim potom akorát dávat zvýšenou dávku vody. To je všechno. Jaká je forma té aplikace? Můžeme to jenom nasypat tam, kde vidíme mravence, třeba na mravenčí stezky nebo i klidně do trávníku můžeme to nasypat. To, co já doporučuji, je zálivka z toho prášku. Má to obrovskou výhodu, že zálivka, čili rozpuštěný roztok, se dostane přímo k mravencům a hlavně tam, kam nejsme schopni nasypat vlastně prášek. Aha, čiže on se rozpustí v té vodě a cez, povedzme, nejakú kapilaritu pôdy sa dostane aj do tých nižších vrstiev, kde tí mravci sa nachádzajú. Hlavne do tých rôznych šterbín, do tých rôznych jej skrýší, kde oni sú. Dávkovanie v prípade tejto práškovej formy do tej kanvice je zhruba aké? Dáte 4 takovéhle kávové žličky na pôl litra vody. Čiže 4 lyžičky na pôl litra vody, to znamená, keby som chcel naplniť takúto kanvicu, musím dať 40 lyžičiek a môžem polievať, koľko chcem. Musíme pripomenúť, že na trhu je veľké množstvo biologicky odbúrateľných prípravkov, ktoré neškodia prírode, napríklad na báze syntetických pyretroidov. Nezabudnime na mechanické prostriedky, ako sú lepové pasce a gély. Syntetický hormón juvenoid, ktorý sa väčšinou aplikuje vo forme granul, pôsobí tak, že zastavuje vývoj lariev, čím sa spoločenstvo mravcov ďalej nerozrastá. Problém štandardný, ktorý sa stáva, je ten, že zlikvidujem mravce, ubehne 10-14 dní a mravce mi zase pochodujú na tom istom mieste. Vieme zabrániť aj takémuto opakovanému prichádzaniu tých mravcov na tie miesta, ktoré nechceme? K tomu, abychom odstranili vlastne celé mravenčí společenství, použijeme druhý přípravek, ktorý je opäť na přírodní bázi. Je to takováhle modrá vodička, ktorú když nakapete do dóziček, tak vlastne přijdou mravenci a mravenci to budú přijímať. A v první fázi se jim vůbec nic nestane. Čili oni si řeknou, aha, to je dobrý, mě to chutná. A začnou tím krmit dělnice a potom jim nakrmí královnu. Ano. Královna, když zahyne, tak vlastně je vyhubeno celý mravenčí společenství. Časový horizont 1-2 týdny, kde vlastně už ty mravence nevidíte. Tento prostředek je postavený takisto na báze tých chryzantém, ako pri tom prvom prostriedku? Ne, toto nejsou chryzantémy. Tento přípravek je na bázi bakterií a řas, výtažku z nich. V každém případě bychom se měli vyvarovat používání návnadové dozy na přímé slunce. Čili pokud tam nakapeme modrý roztok, tak je dobré, můžeme to dát na slunce, ale dát třeba 2 kameny, na to přesto destičku, nebo jenom obyčejný velký zelený list. Je to z toho důvodu, že ta látka nám vysychá a mění barvu. Ľudia často robia chybu, že aplikujú tieto návnady na miesta, ktoré sú skutočne nevhodné. Kde by sme takéto návnady nemali aplikovať? Práškovou formu bych určite nedávala na kuchyňskou linku, určite bych nepoužívala ve spižírne, tam, kde máte potraviny. Co se týče spižírny a návnadový dos, je to veľmi účinný prostředek, ale jeho potreba dávať třeba dolu ke dveřím, ne vyloženie vedle potravin. Ďakujem vám za veľmi zaujímavý rozhovor. Rado sa stalo, ďakujem za pozvání. Po dosadení tieňomilných rastlín nasleduje mulčovanie mineralizovanou štiepkou tehlo-červenej farby. Musíme pochváliť aj vnúčatá pána Jozefa, ktoré nám na miesto šantenia na záhrade výdatne pomáhali. Začal by som touto prvou rastlinou, je to krušpán, konkrétne v odrode sufrutikóza. Použili sme ho minulý týždeň aj v prednom záhone a robí také akoby zakončenie po obidvoch stranách bazénu. Pred ním je posadená táto červenolistá heuchera, je to trvalka, ktorá znáša aj taký polotieň, neznáša nejaké extrémne prelievanie a je veľmi zaujímavá práve farbou listu. Kamene, ktoré boli zakomponované v pôvodnej výsadbe a neboli viditeľné, sme vytiahli trošku viacej dopredu, aby sme ich zvýraznili a doplnili nám celkový koncept výsadby.
Astilbe, typická trvalka do tieňa, momentálne už krásne nakvitnutá. Bude to rastlinka o veľkosti zhruba 30-40 cm s týmto zaujímavým metlinatým súkvetím. Ďalšou rastlinkou, ktorá je typickým predstaviteľom tieňomilných rastlín, je táto Pachysandra terminalis. Je to stálozelená, polukrovitá rastlina. Táto, ako ju vidíme, je trošku nažltlá, pravdepodobne nemala dostatok výživy, ale v takýchto prírodzených podmienkach bude mať peknú tmavozelenú farbu. Ďalšou rastlinkou je tento nádherný hmerokalis. Použili sme ho už vo viacerých reláciách, ale až v tejto relácii ho máme skutočne krásne nakvitnutý. Je úžasný a má viacero farebných variet. Tuto vidíme konkrétne takúto žlto-oranžovú. Tuto máme zbierku pakostov, ktoré sa nám objavia viackrát v tomto záhone. Je to typická tieňomilná trvalka, pôsobí veľmi prírodne a prirodzene a má veľmi zaujímavý kvet. Ďalším predstaviteľom z typických tieňomilných rastlín je táto Vinca major variegata, to znamená zimozeleň. V našich podmienkách ju veľmi často poznáme v prírodzenej zelenej farbe s nádherným modrým kvietkom, ktorým kvitne na jar. Vytvára úplne súvislé koberce v našich lesoch alebo aj na takýchto záhonoch. Táto je veľmi príjemná práve tým zelenobielým listom. A tu máme veľmi zaujímavú rastlinku, je to Bergenia cordifolia. Je to trvalka, ktorá má nádherný rúžový kvet na dlhej stonke a tieto listy sa rozrastú do velikánskych trsov a bude tvoriť záver celého záhonu. Presuňme sa o pár metrov ďalej, kde záhradný realizátor Peter Bigoš odstraňuje podrezávačom trávnu mačinu od chaty až k bráne. Na vyrovnaný povrch pôdy, ktorý vznikol po oskalpovaní trávnika, rozložíme zatrávňovací typ dlažby, tzv. Koreňovicu, tak aby na seba nadväzovala pri pohodlnom ľudskom kroku. Jednotlivé časti a špáry vyplníme odrezkami z odstránenej mačiny a všetko dokonale prelejeme vodou. Sme v absolútnom finále. Všetka tá drina a pot stáli za to. Po niekoľkých dňoch sa nám podarilo dokončiť a veríme, že aj skrášliť priestor chaty v nádhernom lesnom prostredí na záhorí. Ak sme vás aj dnes zaujali, môžete nás vyhľadať na sociálnej sieti alebo na webe. Pán Jozef, tak aký je to pocit prejsť sa po záhrade po takejto novej zatravňovacej dlažbe? Je to skutočne výnimočná práca, je to nádherné, veľmi sa mi to páči. Je to skutočne výborný pocit sa po takomto niečom prejsť. Aj to myslím, že príjemne zapadlo do tohoto prírodného prostredia. Ten dizajn je skutočne taký prírodný. Mohli by sme sa pozrieť aj na tento dokončený tieňomilný záhon. No, budem veľmi rád. Pokračuje v podstate v tom duchu, ako sme pred týždňom dorobili ten predný záhon. Tento zadný je takisto obkolesený betonovou palisádou, čiže myslím si, že toto vydrží skutočne veľmi dlhý čas. Takisto sme tu použili mineralizovanú štiepku ako v prednej časti záhonu minulý týždeň. Tá zase vám obmedzí tú náročnosť na tú údržbu, nebude vám tam prerastať toľko buriny. A samozrejme je to záhon, ktorý sme koncipovali ako záhon do tieňa, pretože nesvietí tu tak často to slniečko. Mal by prinášať cez to všetko dosť veľa zaujímavých momentov, čo sa týka aj kvitnutia, aj farieb a hlavne veľa radosti a úžitku. Neviem, čo by som mal na to povedať, pretože som v takom úžase. Je to niečo skutočne krásne. A jedine, čo by som dokázal v tomto momente povedať, že jedno krásne, veľké ďakujem. To je všetko, ďakujem krásne. A ja vám chcem popriať, aby táto záhrada bola viacej o tom relaxe a oddychu a menej o tej práci. Ja vám veľmi pekne ďakujem. Na rade je naša týždňová SMS súťaž.
Dnes sme vám predstavili obľúbené ihličnany Tisi. My sa pýtame, ktorá ich časť nie je jedovatá. Po A, ich červený plod, alebo po B, lístie Tisov. Vaše odpovede posielajte formou SMS v tvare Sútas, medzera, písmeno správnej odpovede na číslo 7009. Výhercov odmeníme atraktívnymi cenami od spoločnosti Agro.cs a Baumax. Realizácia záhrady v prírodnom prostredí má určite svoje špecifika. Musíme rešpektovať individuálne nároky rastlín, ale veď samotná príroda je tou najkrajšou záhradou. Teším sa na vás aj na budúce. Dovidenia.